Parížsky, bulharský, zemiakový, vlašský marináda, feferonový. Šaláty naše, obľúbená to pochuťka. Brat mi kedysi povedal, prosím ťa, aký obed, ideme sa našalátovať. A odvtedy šalátujem. Šalátujem na služobných cestách, na dovolenke, doma. Nie nad pocit lahody, keď sa pozeráte, ako vám predavačka v obchode alebo bufete váži toľko z toho a ešte toľko z toho. Keď som si šalát dával zabaliť, nosieval som so sebou sklenený pohár. Keď sa mi však v taške rozbil, spoľahol som sa na služby obchodu a to som nemal. Iste začali na mnohých miestach baliť šaláty do pohárikov z umelej hmoty, napríklad v bratislavskom Priori. Čo však s takýmto prekvapením? Ten je z bufetu obchodného domu Centrum. Ale aj takýto spôsob balenia, či skôr vybaľovania šalátu má svoje výhody. Ja sa vždy v myšlienkach prenesiem do detských liet, keď som sa hrabal v piesku alebo v blate. Poraktori vedúci predajní alebo bufetov celú vec riešia tak, že kupujú trojdecové pivové poháre. Takže raz to vyskúšam. Prosím si deci vlašského, deci parížského a aby to bolo ostrejšie, tak pol deci feferonového. Dobrá myšlienka, nie? Aby však naše rozprávanie bolo aspoň aké také konštruktívne, ponúkame niekoľko možných perspektívnych obalov.